a konečne som sa dostal po niekoľkých dňoch chybky. Sa ospravedlňujem, more, že som nebol aktívny na YouTube, more. Nevyšlo toho v piatok videjko, ale chcel by som si pokecať s vami o jednej vážnej téme, a to je ja a youtuber, ktorý sa volá Monfik777. Chcel som vám dať čo o nás povedať, keďže neviem, či ma sledujú aj daktorí fanúšikovia, ktorí tu prišli z Monfikovho kanálu. Monfik777 ako už teraz neaktívny youtuber, sme boli najlepší kamaráti a stále ešte sme kamaráti celkom, ale trošku to skončilo, no. A poviem vám prečo prestal natáčať na YouTube. Čiže v tomto videu sa dozviete, prečo prestal natáčať na YouTube, prečo som ja s ním prestal natáčať na YouTube a prečo už ho veľmi nespomínam vo videjkách. Takže, ako prvé, prečo prestal natáčať na YouTube? Osobne ľudia, my sme sa o tom bavili. Neviem, či to môžem prezradiť, ale asi... Dobre, tak ja vám to poviem. Dúfam, že bude robiť aj reakciu na toto videjko na svojom YouTube kanále, čo dúfam, lebo mohol by a zareagovať, povedať svoj vlastný názor. A ja vám poviem teraz, prečo si myslím, že on skončil na YouTube. Podľa mňa buď nemal čas na YouTube, lebo on proste nemal čas, alebo proste pracoval na nejakých tajných projektoch a také. Každopádne, ale Monfik, keď vidíš toto videjko, môžeš sa vyjadriť sám na svojom YouTube kanáli, takže jak chceš a tak, ok, čiže to bola prvý bod. Druhý bod by bol taký možno, že by som povedal, prečo som s ním prestal natáčať. S Monfikom sme každý deň telefonovali, natáčali videjka, bola to sranda, ľudia. Ale potom sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Z ničoho nič, sme sa proste pohádali a tak to teraz ostáva, no. Takže určite s ním ešte budem kamoš. My sme kamoši, ale nie už taký veľký. To znamená, on mi aj povedal, prečo nechcel už natáčať na YouTube a také. Dúfam, že sa Monfik vráti a dúfam, že sa z toho vyzbieráš. Každopádne tak. Keby ste chceli vidieť ešte také video so mnou a s Monfikom, dajte like, odber. A to je asi všetko. A potom by som ešte prebral nejaké témy. Ako napríklad, prebral by som tému, že prečo si myslím, že Monfikov kanál upadá. Za prvé, myslím si, že Monfikov kanál upadá za to, že proste už nenatáča videjka, proste už nie je aktívny na YouTube a tak ďalej a tak ďalej. Takže to si myslím, že celkom dáva minus jemu kanálu a je mi to ľúto, ale čo už, nevadí. Každopádne, tak som chcel povedať, že choďte mu dať odber, aj preto, že sme sa prestali baviť celkom poslednú dobu. A Monfik, keď sa pozráš na toto videjko, môžeš sa akorát ty vyjadriť. Prečo si myslíš, že sme sa prestali baviť? Neviem, poviem vám pravdu, ľudia, neviem. Bol som z toho zúfalý. Takže ľudia, to je moja reakcia k tomu, čo sa deje teraz s Monfikom poslednú dobu. My sme sa o tom už aj rozprávali. Pýtal som sa ho, či môžem natočiť toto videjko. A on povedal, že hej. Takže ho natáčam. A ľudia, ja si myslím, že toto videjko už má 4 minútky. Takže tak. Monfik, ako som vravel, dúfam, že sa k tomu vyjadríš. A ľudia, ešte som chorý, čiže idem si ľahnúť a majte sa krásne, skratite básne, vidíme sa u ďalšieho videjka a čau.